Počkaj, to už sme hore na tom Brennere? Áno. Tu vidíš, ani zbehlo, jak to. A teraz bude povinná kontrola? Možno, hej? Možno. A tí, čo sú vpravo na tom červenom, to čo Idú na znamená? vlak. Aha, že to je vlačíček. Takže tu nevieš, tu môže byť, že len prejdeš a nič, hej? Hej. No môže byť, že ťa uvítajú Áno. a už sme prešli, sa mi zdá, hej? Áno.